Je to tu, majstrovstvá sveta 2025 v ľadovom hokeji. Pre nás Európanov vrchol tejto reprezentačnej sezóny. Slovenský zväz ľadového hokeja zverejnil úvodnú nomináciu na svetový šampionát. Tento rok sa tým nerodil ľahko, máme strašne veľa ospravedleniek a nepríde ani žiaden z pravidelných hráčov NHL. Zasa ale treba povedať, že ich tam máme 6, takže to nie je až také prekvapenie. Ale namiesto rozprávania, kto nejde, tak sa pozrieme na to, kto si oblečie dres s dvojkrížom na hrudi. Ešte predtým si ale v rýchlosti zhodnotíme prípravu. Pri absencii trénera Craiga Ramseyho prevzal reprezentačný tím Vladimír Orsák. Ten si ale svoju prvú výhru pripísal až vo 4. zápase. Z 8 duelov sme nakoniec vyhrali iba 3, ale úprimne výsledky v príprave nie sú nejak extra dôležité. Pri striebre v roku 2012 sme tuším vyhrali iba jeden zápas. Najproduktívnejším hráčom v príprave boli Matej Kašlík a Adam Sikora, ktorí zhodne si pripísali 3 góly a 3 asistencie. U Sikoru je fascinujúce, že odohral len posledné 2 duely. 6 bodový aj Robo Lantoši a 5 bodov si pripísala trojica Čajkovič, Takáč a Ivan, ktorý je najproduktívnejší obranca. Z brankárov najviac duelov odchytal Patrik Rybár, ale jeho 87,64% je strašidelných. Adam Huska prekonal 90% a Samuel Hlavaj odchytal len jeden duel, takže podľa toho aj vyzerajú jeho štatistiky. Poďme na samotnú nomináciu a na záver si povieme, čo od tohto týmu očakávam. Brankári. Za mňa je jasnou jednotkou Samuel Hlavaj, vynikajúco chytal minulý rok na šampionáte a má za sebou veľmi dobrý rok v AHL. Samuel už je naozaj moderný brankár a som zvedavý, či na farme odstránili jeho minusy. Pamätám si ho ešte z 20, kde ukazoval talent, ale aj to, že nemal ešte vycibrený štýl, ale postupom času sa rozhodne zlepšoval. Podľa Tomáša Prokopa z denníka Šport má o post jednotky s Hlavajom bojovať Patrik Rybár, najlepší brankár bronzovej olympiády. Ten sa tento rok trápi a aj preto ho vymenili zo Spartaku Moskva do čínskeho Kunlunu. V percentuálnej úspešnosti bol tento rok v KHL až na 41. mieste. Uvidíme, možno sa na turnaji dostane do formy. Adam Huska by mal začať ako trojka. Nemal dobrý rok vo Švajčiarsku, kde bol dvojkou, ale v baráži o záchranu svojimi výbornými výkonmi pomohol udržať Lugano v najvyššej súťaži. Obrana úprimne nevyzerá príliš dobre. Sú tam možno tak 2 slušné páry, ktoré majú na vyšší level. Najväčšie meno je za mňa Patrik Koch, ten na začiatku prípravy mal zranenie, ale nakoniec do nej nastúpil. Ani po výbornom kempe nedostal NHL príležitosť a tak sa v priebehu roka vrátil do českej extraligy, kde v Šinci hrával okolo 20 minút. Tvrdý a nekompromisný obranca. Michal Ivan bol najproduktívnejší obranca v príprave a hoci má podľa mňa nejaký ofenzívny talent, neviem si ho príliš predstaviť riadiť presilové hry, ale je to veľmi skúsený obranca, ktorý na šampionátoch svoj štandard odohrá. Mário Grban je za mňa Ivanova dvojička, lebo často hrávajú spolu. Tento rok odišiel do ďalekého Vladivostoku, pôjde už na svoj 6. šampionát a bude musieť prevziať lídrovské úlohy. Veľa priestoru dostane asi aj David Mudrák, ten svoj prvý rok v Česku nezačal zrovna najlepšie, ale nakoniec toho bola úspešná sezóna, keď sa dokázal prepracovať do prvej obrannej dvojice, kde plnil skôr defenzívnejšie úlohy. Andrej Golian je dosť neobľúbený slovenskými fanúšikmi, ale podľa niektorých zasa odohral slušnú prípravu, kde nejak výraznejšie nechyboval. Z týmu šampióna slovenskej extraligy ide iba jeden hráč a to Mislav Rosandíč, ten hlavne ide kvôli svojim skúsenostiam. Už hral na 3 predchádzajúcich šampionátoch. Je desivé, že si ho pamätám zo slovenskej bronzovej 20-ky a dnes je už jedným zo 4 30-tníkov v tíme, ten čas ale letí. Michal Beňo, ten mal vo zvolenie veľmi slušné play-off, kde potrapili Košice a uvidíme, či sa nakoniec zostane na turnajovú súpisku alebo bude iba medzi náhradníkmi. Posledným obrancom je David Romaňák, ten zo Spiskov vyhral základnú časť a Spišiaci si počítajú aj ďalšiu sezónu. Je to náš druhý najväčší obranca. Dnes ráno vypadol v play-off AHL Samuel Kňažko a bol oznámený, že sa pripojí k reprezentácii. Za mňa má najväčší ofenzívny potenciál s obrancov v tíme a uvidíme, či bude hrať na prvej presilovke. Bohužiaľ Columbus má veľký pretlak obrancov a Samuel tak aj na farme musí hrať v tretej obrane, ale má tam momenty, kedy dokáže ofenzívne zažiariť. Zatiaľ je tak napísaných 9 obrancov, ale určite nebudú na turnajovej súpiske všetci. Jednak sa asi čaká ešte na Gernata z play-off KHL a i tak je maximum obrancov 8, ale keď sa niekto zraní, môže tým dopísať na súpisku iného hráča. Útoku to nevyzerá najhoršie, hoci si myslím, že určite by sa dala vyskladať silnejšia zostava, ale tak ide asi to najlepšie, čo mohlo. Najviac sa teším na Dalibora Dvorského. Som zvedavý, ako si povedie v mužskom hokeji na šampionáte, keďže v AHL sa mu veľmi darilo. Bol aj na All-Stars Game AHL a dostal dokonca 2 zápasy v NHL-ke. Budúci rok to bude určite viac, vidím ho ako centra do druhého útoku. V poslednom zápase prípravy najviac pútal pozornosti Adam Sikora, keď pri výhre 8-1 nad Francúzskom strelil hat-trick a pridal asistenciu a po 2 zápasoch bol najproduktívnejší útočník celej prípravy.
Škoda, že hráva v Rangers, kde moc nedávajú šancu mladíkom. 5 zápasov v NHL odohral tento rok Samo Honzek a podľa The Athletic bol označený za jedného top prospektov organizácie Calgary. Vysoký statný útočník s dobrým korčuľovaním má za sebou prvú sezónu v AHL a hoci bodovo asi nebolo až taká, ako si predstavoval, nebola to ani vyloženie katastrofa. Posledným zámorským hráčom je Martin Chromiak. Ten, ak bude vo forme, mal by byť našim najlepším strelcom, teda ak nám budú fungovať presilovky. Už má za sebou 3 plné sezóny v AHL, ale do NHL stále nenakúkol. Má trochu problém, že nie je typologický hráč do bottom 6 a tú hornú šestku majú Kings plnú. Som zvedavý, či mu dajú ďalšiu zmluvu. Matej Kašlík mal silný úvod prípravy, následne sa strelecky odmlčal, ale je to mladý a rýchly krídelník a skvelo doplňoval Lantošiho s Krištofom. Robert Lantoši potom, čo sa nedostal minulý rok na šampionát, aj napriek tomu, že bol najproduktívnejší hráč v príprave, neurazil sa a s radosťou reprezentoval aj tento rok. Michal Krištof po nepríliš dobrej sezóne vo Švajčiarsku, kam sa presunul z KHL, teda vlastne utiekol z KHL, keďže odišiel napriek platnej zmluve, ale v príprave hral celkom dobre. Ja som není príliš jeho fanúšik, príde mi, že má príliš slabú strelu, ale iné vlastnosti má celkom dobre. Asi bude prvý center, lenže to ukazuje, ako slabo máme tento post obsadený. To Miloš Roman bude center 3. alebo 4. útoku, rodák z Kisus vie, aké je to s Šincom vyhrávať a vie, aké je to obetovať sa predtým, takže si myslím, že pre bottom 6 ideálny hráč, hoci asi ani on by sa nedostal pri plnej sile. Maxim Čajkovič síce 34 zápasov Českej extraligy si pripísal iba 10 bodov, ale v reprezentácii zbiera body pravidelne a aj v príprave hral veľmi dobre. Matus Sukle je za mňa ideálny center do 4. liney, on vždy v repre ide na 120% a svoje si odohrá. Zároveň z klubu vieme, že dokáže aj bodovať, tento rok si kapitán Litvinova urobil bodový rekord. Teším sa na Sebastiana Čedrleho, ten zažil tento rok v extralíge breakthrough sezónu a myslím si, že bude pôsobiť v zahraničí. Počul som, že vraj aj dvojcestný kontrakt do zámoria, uvidíme, čo na tom pravdy. Samuel Takáč bol tento rok asi najlepší raz trápiaceho sa Slovana, bol líder svojho tímu, škoda, že jeho prime prišiel až po 30-ke. Martin Faško Rudáš má za sebou 4. rok v Liberci, kde sa udomácnil. Prvýkrát sa na majstrovstvách sveta predstavil minulý rok, tentokrát už ide druhýkrát. Martin Hrevorčák nemal tento rok bodovo najlepšiu sezónu, kde nazbieral len 8 bodov, ale Čínci získal 5 titulov českého šampióna a najmä v play-off býva platný hráč. Bude sa ešte čakať na Pavla Regendu, ktorý hrá play-off AHL. Teraz prejdeme k tomu, čo od týmu očakávam. Kopec ľudí hovorí, že sa ideme tento rok len zachrániť. A áno, situácia taká bola v roku 2017, kde tiež odmietlo veľa hráčov, ale tam dávam čas viny aj na vrúb akejsi skepsy od realizačného tímu, ktorý namiesto toho, aby riešil hráčov, ktorých zobrali, neustále v médiách nariekali, kto všetko odmietol. To tento rok Vlador sa nerobí, áno, bol by radšej, keby prišli hráči z NHL či tí najlepší z Európy, ale vie, že musí pracovať s tímom, aký má a takto komunikuje. Neočakávam od našich zázraky, dokonca ani postup. Ale neočakávam ani boj o záchranu. Máme ľahšiu skupinu a Slovinsko a Francúzsko musíme poraziť aj s takýmto kádrom. Rakúsko je síce kvalitnejší super ako Slovinci a Francúzi, ale stále je to tým, ktorý by sme mali zdolať. Čiže v kľude si to o ten postup môžeme rozdať s Lotiskom, ktoré z toho, čo som videl tento rok, nemá zrovna najsilnejší káder a tiež tam prím robia hráči z Českej extraligy. Lotyši však dokázali v minulosti poraziť aj naše silnejšie týmy. Je to nepríjemný super, ktorý nám vôbec nesedí. Ja očakávam, že tento rok porazíme tých outsiderov a budeme bojovať o ten 4. flex v skupine, ale nie som si úplne istý, či sa nám to podarí, pretože mám pocit, že naši vždycky stratia nejaké body s nejakým outsiderom. V prípadnom štvrťfinále to ale bude pravdepodobne stopka od silnejšieho tímu. V skupine máme aj 2 favoritov na titul, dovolím si povedať tých najväčších, a to Kanadu a Švédsko. Oba týmy idú s hviezdami NHL a úprimne nevidím tam veľkú šancu, ale bude to obrovská škola pre našich mladíkov. Zároveň kopec ľudí hovorí, že nebudú turnaj ani sledovať. Krucinál, veď ideme s mladou zostavou. To za sledovanie nestoja hráči ako Dvorský, Sikora či napríklad Kašlík, ktorí budú tvoriť kostru reprezentácie aj v budúcnosti a na ktorých bude závisieť nejaký prípadný úspech nášho hokeja. Urodilo sa nám niekoľko kvalitných mladých hráčov a tí teraz potrebujú zbierať skúsenosti a to je niečo, na čo ja sa chcem rozhodne pozerať. A chcem vidieť, ako sa prekonávajú v drese s dvojkrížom na hrudi. To je asi k dnešnému videu všetko. Ak sa ti video páčilo, daj like a najmä odber. Veľmi mi tým pomôžeš v ďalšej tvorbe. Do komentára napíš, ako si myslíš, že dopadneme na tomto turnaji a hlavne nezabudni fandiť našim. Vidíme sa u ďalšieho videa. Maj sa. Zároveň počas šampionátu budú prebiehať livestreamy, tak ako po minulé roky, kde sa budeme baviť o priebehu turnaja, takže nezabudni ma sledovať. Maj sa u ďalšieho videa.